No čaute, dostal som dneska správu, jeden z vás sa ma pýta, že aká bude vlastne tá odmena. A ako som už uviedol v tej storke pred pár dňami, tak vlastne pracujem na tej odmene a vlastne odmena bude v podobe vernostných bodov, ale nebude to len také, že vernostné body, ale bude to celkom pecká vec, ktorú nedostanete len tak niekde, čiže v tomto to bude v tej Impulze špeciálne. Takže ak si fakt ešte nepozrel Impulzu, alebo ak si ju pozrel predtým, tak veľa vecí sa tam zmenilo, čiže choď sa tam pozrieť teraz a fakt budeš prekvapený alebo prekvapená. Proste je to vec, ktorá ťa fakt nakopne a preto to stále hovorím nakopne, pretože Impulza je tu na to, aby ťa podporila v časoch, keď ťa nepodporí niekto iný. Napríklad niekto nemá kamaráta alebo kamarátku alebo niekoho,